do Tatier veľmi rád chodievam zregenerovať, ale aj si oddychnúť, či už po majstrákoch na trati alebo na ceste. A myslím si, že to tak dobre doplňa celkový tréning, nakoľko si tu môžem precvičiť aj iné svalové partie, nie len stále pedál, pedál, pedál. Ku koncu týždňa to už bola s počasím lotéria, ale zdá sa, že nám by to dnes výjsť mohlo. Začíname pri Slieskom dome a toto bude skutočná výzva a nie len pre mňa. Vyzerám normálne nejako? Však vieš zase, aby som nemôžem byť, že... Dnes to bude v podstate výzva asi pre nás všetkých troch, ako pre mňa zvládnuť vás dvoch, pre teba Janko to bude, lebo si ideš zase posunúť hranicu niekam inde, a pre Jožka to zase bude doplnkový tréning, čiže aj on si myslím si, že troška dneska zašportuje. Ideme vytrhnúť veleryby, velický zub. No je to štvrtý stupeň obťažnosti horolezeckej, čiže není to už úplne, že piece of cake. Jozef sa toho nezľakol a o jeho kondičke vraj pochybovať netreba. No tak dúfam, že dobre po majstrákoch, lebo keď nie je dobre, tak to už neviem, kedy by to potom mohlo byť OK. Teraz sa mi podarilo nedávno získať 7. titul v Taliansku z časovky. Veľmi zaujímavá trať, bolo také hore-dole, takže za to dúfam, že tá kondička je v pohode. Jozef na našej túre chvíľami udával tempo a zmienil sa aj o tom, že je zmierený s tým, čo sa mu stalo. Neviem, mne to nepripada tak, že by sa ľudia tomu nejako už dneska divili, predsa len už nie sme 50 rokov dozadu, možno vtedy by to bolo úplne niečo iné, ale dneska tá technológia umožňuje v podstate tak sa hýbať, ako keby človek mal tú nohu. Ide len o to, aby človek chcel sa učiť s tým pracovať, aby potom udržiaval fitness naozaj, aby to išlo ďalej. Neviem, pre mňa to nie je nejaká veľká prekážka, ale samozrejme, že vždycky je tam nejaký aspekt, ktorý treba alebo obísť, alebo prispôsobiť. Čiže všetko je to o tom, ako človek naplánuje a čo chce. Po pol hodine chôdze okolo večného dažďa a kvetnice sme sa dostali až pod nástup. Skala je suchá, mierne sa ochladila a pofukuje vietor. No a náš svetový šampión tu priznal, že na svoj osud nenadáva. Členok ma nikdy nebolí a v živote som si ho nevejtkol. Tak to je samozrejme taká mini výhoda. Treba naozaj pracovať s tým tak, ako keď človek si sadne do nového auta alebo na bicykel, tak treba sa naučiť naozaj robiť s tou nejakou mašinou alebo v tomto prípade s nohou. A ja už to chápem tak, ako keby to bola moja topánka. V podstate je to len to zmeniť, naučiť sa naozaj robiť s tým náradím, ktoré mám. No a potom je svet gombička. Šnúrky dotiahnuté a my pripravení ísť do výšin. Famozne, famozne. Dobré počasíčko je. A uvidíme, jak vydriapeme. Horskú cyklistiku som mal veľmi rád, ešte pred úrazom. No a potom po úraze som nejak tak skúsil cestu. Vždycky som si myslel, že dráha, alebo teda velodrom, to je totálne škrečkovanie, ale nakoniec mi to tak nejak dobre začalo ísť. No a momentálne mám dráhu veľmi rád. Veľa ľudí sa pýta teda, že ako som sa nejako preniesol cez to, čo sa stalo a ako som šiel ďalej. Ja ani vlastne neviem na to nejako, lebo nemám recept na to, že čo robiť. Ja som si skrátka dal nejaký cieľ, že nebudem doma sedieť a našťastie toto celé pomohlo tomu, kde som teraz. Nášho svetového šampióna som po celý čas sledoval, lebo som liezol za ním. On mal skutočne každý pohyb pod kontrolou a ešte žartoval. No, keď som liezol, tak v prvom rade som myslel, že by noha náhodou nejako neodpadla, lebo by trafila teba. A potom by sme už netočili úplne nič. Tá výška, keď sa pozeráš dole, tak určite ti nie je úplne všetko jedno, ale tak treba k tomu pristupovať s rešpektom a myslím, že celkovo k horám inak ani pristupovať nemôžeš, lebo sa ti môže veľmi ľahko niečo prihodiť, čo si neželáš. Tento týždeň sa už Jozef v Tatrách hecol. Na našu najvyššie položenú chatu pod Rysmi vyniesol krošnu s nákladom a treba otvorene povedať, že málo si toho teda nenaložil. Bratom sme šli na Rysy dobrých 10 hodín, ale vyniesol som 61 kil. Brat bol taký dobrý tým, ktorý keď bolo treba mi podržal krosná alebo niečo takéto. Bola to taká výzva. Ja som minulý rok šiel s 50-kou a povedal som si, že musím dať o niečo viac. A chcel som teda 60, no ale potom mi povedali nosiči, že 61 je taká poctivá 60-ka, takže som išiel so 61 hore. Jozef Tatry miluje a jeden z jeho snov sa spája aj s nimi. Veľmi rád by som sa stal horským vodcom, ale to je teda ešte riadne dlhá pesnička, čo sám cítim pri tom, keď som na nejakej skale alebo pri tom, aké informácie mám o tom všetkom, čo musím vedieť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže sny sú určite a treba si ich plniť. Čiže možno za nejakú tú 5-ročnicu, dve sa priblížim kúsok bližšie.
Cyklistika ale ostáva jeho prioritou a to, že je momentálne najlepším na svete, hodnotí takto. Svetové tituly rozhodne boli aj veľkým prekvapením a potom veľkým takým aj mojim ocenením toho, že keď sa dobre pracuje a človek si staví nejaký cieľ, tak vie dosiahnuť veľmi veľa vecí. Veľmi rád by som dosiahol 10 titulov a možno ešte nejaké medaile pridal v Tokiu 2020. Na valický zub sme doliezli v skvelej nálade, ale jeho vrchol skutočne pripomína rozkývaný mliečny zub. Naviazaný na lane sme vtipkovali. Dúfam, že sa ten zub neotrhne, Igor. Dúfam aj ja, lebo ak áno, tak za nami poletíš, jak šarkam. A ja dobre sedím. Jak šarkam poletíš za nami. Už sa tu krkavce zbiehajú. Dačo cítia. Keď náhodou, tak nezabudni tak dať ruku, vieš, na Supermana poriadne, že by si išiel. A na tvojej protéze si zobák by vylámu. Zhora sme mali dolinu a sliesky doma ako na dlani. Tento výnimočný športovec tu ešte spomenul svoju rodinu a ďakoval všetkým, ktorí pri ňom po úraze a v kariére stáli. Robím to, čo ma baví, ako tak vychádzajú veci, ktoré chcem, čiže nemôže mať človek úplne všetko, lebo to by si to nevážil. Ja si myslím, že som mal veľké šťastie na dobrých ľudí, ktorí naozaj pomáhali a s ktorými som veľakrát dlho v kontakte. A neviem, ľudia, ktorí nejako neprajú, to si nevšímam, nemám to ani zapotreby, ja nemám ani na to čas. Jozef, dnes som sa najviac bál, že ja to nedám a ty áno, bola by to hanba na celú republiku, ale zvládli sme to a musím uznať, že ty si bol výborný. No bolo to naozaj super a mali sme aj spoločnosť Kamzikov a Svišťov, ktorí sa na nás prišli pozrieť, tak asi to bola dobrá podívaná a ďakujem veľmi pekne, že sme tu mohli byť dneska. No a dúfam, že opäť na nejakej skale sa stretneme. Zdá sa, že to najhorúcejšie leto sa nám skončilo a pomaly prichádza jeseň. Toto ročné obdobie je na horskú turistiku priam ideálne. Ak si chcete čosi zaliesť, tak vždy lezte so skúsenými a nezabúdajte, že túra sa končí až vtedy, keď sa živí a zdraví vrátite medzi najbližších. Z Velickej doliny Jozef Metelka a Jan Tribula, Televízia Markiza.